to do peklo by nikto nevydržal ani týždeň. A ja už som s tebou viac ako 20 rokov, aj s celou touto tvojou rodinou Adamsovcov. Prosím. A ja som s najväčším blbcom, ktorého som v živote mohla stretnúť. Prosím. Julka, polož tú lepku. Nepoložím! Ježiši. Pane Robni. To je ovčia lepka. Vy tu po sebe aj hádžete ovčie lepky? Ne, to není ovčí lepka. A čo to teda je? Kamzík. Vy ovcovrahovia. Vidíš, čo robíš? Lebo si ma nasral. Aj tak ma chceš. Třeba, hej? Syne Fandy. Poď sem. Nejdem. Hovorím ti, že pôjdeš. Nebudem niekde, kde ľudia po sebe hádžu ovčie lepky. Pane Robodi, poďme ešte do kanceláře. Určite sa dohodneme. 50. 60. Co je? Pozrite sa na mňa. Vidíte tú traumu? Ste ma skoro zabili ovčou lepkou. Mne to hrozne mrzí, pane Raboni. Mrzí. Tak přišlo mi, že už ste to trauma docela vstřebal, ne? Vstřebem ju za ďalších 30 eur. A tú lepku. Dobře. 30. Potřebujete ten váš beran nějaký čas na oblouznění jehnic feromonama, nebo? Nie, môže hocikedy. Je to Jánošikovský typ.